Ďakujem krásne za slovo. Ako už aj Žovka povedala, bude to už trošku viacej vedeckejšie a menej ženské. Pravdu povediac, keď som robila tú prezentáciu, som veľmi veľa rozmýšľala, hlavne keď som videla názvy prezentácií, ktoré pôjdu predo mnou, ako do toho nejakú ženskosť zakomponovať. A bohužiaľ, keď som si tak rozmýšľala z historického hľadiska, v kozmickom priemysle drvivá väčšina investorov a vedcov sú žiaľ muži. Avšak momentálne sa to trošku začína meniť a vlastne až teraz počas prezentácie som si uvedomila, že dá sa povedať také moje predchodkyne ako Sue Lederer, alebo Heather Cowardin, alebo Kira Abercrombie Jorgensen, ktoré vlastne vybudovali svoju kariéru na štúdiu kozmického odpadu. Sú vlastne všetko ženy a boli to, dá sa povedať, že priekopničky, keď sa začalo len budovať nejaký väčší záujem o túto problematiku. No a teraz, keď sa opýtate, aký je teda naozaj veľký problém s tým kozmickým znečistením? No a odpoveď na túto otázku bude závisieť od toho, koho sa opýtate. Pretože ak sa opýtate nejakého inžiniera, nedaj Bože aerospace inžiniera, tak ten vám povie, ježmi, neveď vesmír je veľmi veľký a tam je toho miesta ešte dosť. A my, keď operujeme naše sústavy satelitov, tá hrozba, že sa zrazíme s nejakým iným satelitom, je naozaj relatívne nízka. Ale keď sa opýtate nejakého analytika, štatistika, nedaj Bože astronóma, tak ten, ktorý už vidí tie modely a vie, ako to asi bude progresovať do budúcnosti, tak vám povie, že to naozaj nevyzerá tak ružovo a naozaj nám hrozí situácia, ako je na tomto vtipnom obrázku. A zrovna tento pojednáva o tom, že tým, že si zatarasíme našu celú planetu odpadom a materiálom, ako keby bojujeme proti globálnym oteplovaním. A není to až taký vtip, pretože sú štúdie, ktoré naozaj sa venujú tomu, že hromadenie tých objektov tam môže nejakým spôsobom ovplyvniť nejaké geoinžinierstvo na našej planete. Takže treba si dať na to bacha. No a rada začínam tú prezentáciu takým iným kvízom, čo vás trochu zapojím. Len aby sme si povedali, že aké bizardné veci už ľudstvo do vesmíru vynieslo. Takže kľudne zakričte alebo sa prihláste. A tí, ktorí už nám nejaké moje prednáške boli, tak radšej dajte priestor iným. Takže skúste si tipnúť, koľko svetelných mečov sme už vyniesli do vesmíru. Nejaké tipy? 300? Nie, to je strašne veľa. Menej. Toľko ich asi ani není vyrobených. 3? Tak radovo sme sa skoro trafili a bol to lightsaber, teda svetelný meč Luka Skywalkera a vyniesli ho na raketopláne Discovery. A vlastne bolo to ako keby nejaká podsta tomu, ako sci-fi pomáha budovaniu nejakej modernejšej reality. Golfové loptičky? Menej. Menej. Ešte menej. No to je otázka. Ale tak sme na matfize, takže to by sa dalo celkom na to je odpovedať realisticky. Boli to dve golfové loptičky, ktoré vyniesli astronauti na mesiac, boli to Apollo astronauti a hrali s nimi vlastne golf. Toto je jedna z nich. Medené ihly. Viac. Skoro, ale ty už si bol na jednej mojej prezentácii, takže... Nejaký tip? Jirko. Nie, to už je priveľa. Bolo to vlastne 500 miliardy a vlastne bolo to súčasťou takého projektu Westford Project sa to volalo. Vyniesli ich Američania a ich snaha bola zaviesť ako keby vylepšiť rádio telekomunikáciu predtým ešte ako existovali telekomunikačné satelity, bolo to v 60. rokoch. No a stretlo sa to s obrovskou mierou kontroverznosti, hlavne medzi ostatnými, medzi vedeckou komunitou a ostatnými národmi, pretože vlastne Američania svojvoľne obalili našu planetu 500 miliardov medených ihiel, ktoré neskôr väčšina z nich zhorela v atmosfére, ale niektoré ešte stále v nejakých slukoch a oblačikoch poletujú. Takže do dnešného dňa, že vraj. Takže dosť taká vec, že je toto v poriadku, že jedna krajina toto urobí? Podľa mňa dosť na zamyslenie. Legové figurky. Nie? Nejaké typy?
Nie, menej. Áno, tri. Neviem, kto to zakričal, ale správna odpoveď. Boli to tieto tri figurky, Galileo Galilei, Jupiter a Juno, a boli vynesení na satelite Juno a obleteli okolo Jupitera, a bol to vlastne výsledok spolupráce LEGO a NASA, aby podporili nejakú propagáciu výskumu a vedy medzi malými deťmi. No a posledné, pizza, moja obľúbená. Nejaké tipy? Neviem, koľko kúskov, lebo závisí od toho, na koľko si to rozdelili. Bolo to pre astronautov na Medzinárodnej vesmírnej stanici. Neviem, ale viem, že bola salámová, lebo šunkovú im zamietli kvôli konzervantom. Že vraj šunková sa nedala. No a nejaké tipy? Nie? Nikto? Nie, menej? Ešte menej. Bola iba jedna. A bola to pizza spoločnosti Pizza Hut. A teda objednali si ju astronauti na Medzinárodnú vesmírnu spoločnosť a bolo to v podstate na reklamu. Niečo ako Tesla Roadster. No, ako to reálne, nereálne vyzerá okolo našej Zeme, samozrejme, není to v mierke, ale vidíme tu na tomto ESA videu, ESA má nádherné videá o kozmickom odpade. Vidíme tu nejakú tú distribúciu základnú veľa satelitov, hlavne na nízkych dráhach, pretože to sú v podstate najefektívnejšie na rozmiestňovanie objektov a v podstate aj najlacnejšie, chcem to ešte raz prehrať. No a zároveň vidíme geostacionárny prstenec, ktorý je vlastne tu. No a ešte veľké množstvo objektov poletujúcich na stredných, vyšších a rôznych iných dráhach. Ale najviac, teda najväčšia koncentrácia na týchto nízkych. A tie aj nás najviac zaujímajú. No, a teraz sa už vlastne približujeme k práci, ktorej my sa venujeme. V podstate na oddelení astronomie a astrofyziky je celý veľký tím, veľký, môžem povedať, že už veľký, venovaný štúdiu kozmického odpadu. No a my konkrétne sa venujeme skúmaniu jeho odrazivých vlastností, pretože všetky, či už prirodzené, alebo umelé objekty na dráhe okolo Zeme odrážajú slnečné svetlo. No a satelity tým, že sú vyrobené väčšinou z nejakých kovových materiálov, alebo teda väčšina z hliníka, alebo nejakých zliatin, tieto materiály sú veľmi vysoko odrazivé. A hlavne pokiaľ máme nejakú dobrú geometriu, ako napríklad toto sú satelity Iridium, ktoré majú tri antény a oni sú sú telekomunikačné satelity, lebo väčšina už z tých starých je teda vyradených. Oni vlastne odrážajú slnečné svetlo takýmto spôsobom smerom na Zem, hlavne teda ráno a večer v zrkadlových zábleskoch. A tieto záblesky bolo vidieť aj voľným okom. Hovorím bolo, lebo teraz tým, že oni už sú ako keby nefunkčné, už sa používa nová generácia týchto satelitov, tak oni už takto pekne neodrážajú. Aj ak tam aj nejaké zostali ešte okolo Zeme, tak oni už ako keby nie sú stabilizované, takže môžu rotovať. Čiže nie sú takto pekne otočené k Zemi. No a mohli ste ich vidieť aj voľným okom, takéto veľmi, veľmi jasné záblesky. A existovali aj také aplikácie, čo ste si mohli stiahnuť do mobilu, ktoré vám počítali presne, že kedy a kde tento satelit môžete sledovať, hlavne kvôli ich peknej, stabilnej orientácii. No, takže to je len jeden z príkladov, ktorým my sa venujeme. No a takéto záblesky bežne zaznamenával náš kamerový systém AMOS, ktorý bol vyvinutý na štúdiu meteorov, teda pozorovanie meteorov a ich aktivity. Tento systém momentálne sa už nachádza v podstate po celom svete a jeho súčasťou sú spektrálne kamery, ktoré majú vlastne spektrálnu mriežku. A keď zachytia takýto blik, tu na vlastne vidíme ten blik zo satelitu, tak on potom rozloží ten signál do prvého rádu jeho spektra. No a z toho, ako vlastne ten satelit žiari v jednotlivých vlnových dĺžkach, vieme povedať niečo o jeho materiálových vlastnostiach. No, ja som vlastne v rámci mojej diplomovej práce spracovávala, ja neviem, 70 takýchto spektier a hneď sme v nich identifikovali tri základné typy, do ktorých sme potom rozdelili ako keby nejaké také základné, nech sa povedať, že populácie, ale proste typy tých spektier a do týchto skupín potom patria aj nejaké laboratórne merania z určitých materiálov, čiže prvú skupinu
Máme konvexné spektra, tie majú vlastne takýto tvar a do tejto kategórie patrí aj spektra solárnych panelov, preto predpokladáme, že tento blík pochádza zo solárneho panelu a konkrétne patrí takémuto satelitu Telkom, ktorý má veľmi dominantné solárne panely. Tieto blíky sú väčšinou slabšie ako tie z tých ostatných kategórií, samozrejme, pretože solárne panely majú absorbovať slnečné žiarenie a nie ho odrážať. Druhá skupina sú také, čo rastú akoby do červenej, lebo rastú vlastne do 650 nanometrov. A tieto, do tejto skupiny patrí napríklad medené fólie, zlaté fólie a podobne. A toto spektrum konkrétne je z tohto satelitu SPOT 3, ktorý je vlastne obalený takouto termoizolačnou fóliou Kapton, ešte nemám viacej, poviem neskôr. No a posledná kategória sú spektra, ktoré sú rovné, a to znamená, že odrážajú všetky vlnové dĺžky v rovnakom pomere cca, a tu patrí napríklad absolútne zrkadlo, hliník alebo biela farba. No prečo je to užitočné? Hlavne na identifikáciu objektov, pretože používa sa to teda najmä v... Môžeme nazvať túto techniku odrazivá spektroskopia, reflectance spektroskopia v angličtine. No a pri asteroidoch sa to využíva na určovanie ich povrchového zloženia z, v podstate z, ich, z minerálov, lebo asteroidy sú zložené z minerálov, tak... Tým, že my máme napríklad veľkú databázu meteoroidov, tak z meraní ich povrchových vlastností, z meraní ich spektier, potom poznáme nejaké spektrálne triedy. Tu na tomto obrázku je, že spinel, pyroxín, olivín a podobne, a hľadáme tieto črty zo spektier potom v asteroidoch. No a niečo podobné sa snažíme robiť aj pri umelých telesách, a toto presne je obrázok zo štúdie Kiri Abercrombie, kde ona vlastne merala v laboratóriu rôzne vzorky umelých materiálov, ktoré potom snažíme sa identifikovať v spektrách umelých telies. No a na čo to slúži? Pokiaľ zbadáme nejaký objekt, ktorý nepoznáme, tak z jeho spektra vieme vyčítať nejaké približné jeho povrchové vlastnosti. Avšak není to také jednoduché a môžeme si to demonštrovať napríklad na satelitoch Starlink, ktoré asi viacerí z vás poznáte. Možno ste ich už aj videli na nočnej oblohe. Vyzerá to takto veľmi, veľmi futuristicky, ako také gorálky natiahnuté na reťazke, ktoré sa pohybujú jeden za druhým. Keď sa pozrieme na ten satelit, vidíme, že je zložený z viacerých komponentov. No a pokiaľ budeme sledovať jeho spektrum, respektíve jeho difúzne spektrum, spektrum, ktoré pozostáva nielen z nejakého bliku, ale z odrazu zo všetkých jeho častí, bude vyzerať takto. Toto je spektrum, ktoré sme odpozorovali v rámci spolupráce s univerzitou v Berne vo Švajčiarsku. No a není to už spektrum bliku, ale celého toho satelitu. No a vidíte, že toto spektrum nevyzerá ako ani jedno z tých spektier z tých našich krásnych troch základných kategórií. A tu na už naozaj musíme viacej porozmýšľať nad tým, že ktoré materiály boli zapojené, ktoré boli vlastne ožiarené, a potom ich vidíme v tom spektre. No a hlavne je to náročné pri satelitoch, ako sú Starlinky, pretože výrobca vám nepovie, z akého materiálu ten satelit je vyrobený. Samozrejme, lebo to je jeho výrobné tajomstvo. No, tu nás sú vlastne extra užitočné laboratórne merania, pretože toto nie sú asteroidy, ale sú to, sú to umelé telesa, nie prirodzené, a asteroid si neviete celý chytiť a dať si ho do labaku, ale satelit áno, pretože satelit je vyrobený na Zemi. A väčšinou sa satelity vyrábajú z materiálov, ktoré sú viac menej voľne dostupné. Toto sú spektra iba takých vzoriek, ktoré sme mali normálne položené na stole, ale sme si kalibrovali náš spektrograf, a vidíme tu rôzne materiály, ako napríklad leštený, neleštený hliník, medenú fóliu, zelený plast, zelenú fóliu, červenú fóliu. A na tomto obrázku krásne vidno, že tie jednotlivé materiály majú svoj špecifický spektrálny tvar. No a v aerospace priemysle sa teda využívajú špecifické typy materiálov, a jeden z najfrekventovanejších je táto kaptonová zlatá fólia. No, poviem, že zlatá, ale ona je v skutočnosti vyrobená z polyimidu, čo je taký vzácny polymér. Volá sa Kapton, originálne ho vyrába tento výrobca DuPont, a my sme ho objednávali od firmy Goodfellow, a zohnať ho bolo extrémne ťažké, dokonca nám ho aj na colnici zadržali, trvalo to viac ako pol roka, aby nám poslali takúto 15x15 cm vzorku fólie. A
je vlastne veľmi užitočná tým, že má tepelne, má veľmi dobré tepelné vodivé vlastnosti a preto sa ňou obalujú satelity, ktoré majú nejaký vzácny náklad alebo inštrumenty, ktoré nechcete, aby boli zničené solárnym žiarením. Ako napríklad tento Spot 3. No a ďalšie komponenty, ktoré sme merali, boli poskytnuté firmou Nidronix a to je vlastne slovenská firma, ktorá vyrába satelity a oni nám zapožičali skelet jedného CubeSat satelitu a zapožičali nám aj viacero takýchto malinkých vzoriek, ktoré sa vlastne používajú ako vonkajšie komponenty na štruktúre ich CubeSat satelitov. No a z nich sme merali taktiež ich spektra. A momentálne sme v takom štádiu, že máme tisíce spektier z labáku, tisíce spektier odpozorovaných s teleskopom, čiže veľa dát, málo času. Takže tak. A prečo to vlastne všetko robíme? No, kozmický odpad proste veľmi spôsobuje kozmické znečistenie, má zmysel. No a pre nás ako pre astronómov je to veľké nebezpečenstvo. Tu nám vidíme na obrázku snímku zo 4-metrového teleskopu na Cerro Tololo v Chile. Je to snímka z 18. novembra 2019 a veľkosť zorného pola je 4-krát veľkosť mesiaca. Takže dosť veľké zorné pole. A vidíme tu 19 prechodov satelitu Starlink a veľmi drasticky zničili toto pozorovanie. Takže astronóm z takejto snímky už ťažko vyčíta nejaké informácie. Ak pozoroval nejakú konkrétnu hviezdu, tak v podstate jeho merania z toho momentu sú zničené. Toto nechceme. Toto je smutná realita pre astronómov. A nie len pre astronómov, bohužiaľ, zvyšovanie žiarenia našej nočnej oblohy môže mať negatívne vplyvy aj na život na Zemi. Venovali sa tomu napríklad naši kolegovia, Kocifa je dal 2021, veľmi dobrý článok, odporúčam. Alebo ďalšia hrozba je, že s narastajúcim množstvom satelitov ich bude stále viac a viac horieť v zemskej atmosfére a tým, že satelity sú väčšinou vyrobené z hliníka, ten hliník môže interagovať s oxidmi a vytvárať oxidy hlinité, ktoré zväčšujú našu ozonovú dieru. A to je opäť publikované v BOLI EDAL 2021. Tiež odporúčam, veľmi, veľmi dobrý článok. Takže priemysel na rozmachu a odpoveď akýchkoľvek organizácií, štátov, únií, zväzov, proste prichádza strašne neskoro a je príliš pomalá. A bohužiaľ, štáty alebo organizácie alebo Space Law, s kýmkoľvek o tom diskutujete, proste tá odozva je príliš my nevieme proste donútiť tých ľudí v tom priemysle, aby čo je len spomalili. Tam proste, pokiaľ nemáte na nich nejaké metódy, ako im zobrať funding, tak je to nezastaviteľné. Bohužiaľ, to je realita, v ktorej žijeme a musíme sa na ňu prispôsobiť. A preto by som to najradšej zakončila slovami Patrika Seitzera, ktorý je emeritný profesor, čo zvenoval svoju kariéru štúdiu kozmického odpadu. No a na vedeckom zhromaždení COSPAR v Aténach povedal taký krásny citát, že nočná obloha sa mení a mení sa veľmi rýchlo. Takže pre vás všetkých mám iba jednu radu. Choďte sa pozrieť na nočnú oblohu. Zoberte svoju rodinu, svojich priateľov, počkajte na nov a na dobré počasie a choďte sa pozrieť na nočnú oblohu. Už nikdy nebude taká ako predtým. Ďakujem.